Vitajte priatelia, takže chemické čistenie. Ako som už povedal, chemické čistenie máme odvápnenie. To robíme vlastne tekutinou, ktorá odstraňuje vodný kameň. Potom odstránenie kávových usadenín, tabletky. Pokiaľ robíme mliečne nápoje, tak týmto krémovým čističom. A toto, aby už sme mali komplet, tak je vlastne filter, ktorý odstraňuje z vody väčšinu minerálov, takže sa nám tvorí ďaleko menej vodného kameňa. Nechcem teraz prechádzať nejak podrobne ten proces, pretože tieto kávovary, ktoré my používame, Nivo na to majú fantasticky vyriešené, naviguje vás to presne. Skôr aj ako som povedal v tom úvodnom videu, ja by som sa chcel zamerať na to, aby som vám vysvetlil, že čo sa stane, keď vám kávovar vypíše, prosím, odvápnite a vy to ignorujete, neurobíte to, urobíte to treba za mesiac, alebo neurobíte to vôbec, alebo máte zadané, že používate filter na odstránenie minerálov z vody, ale samozrejme ste ho nevymenili, keď ste ho mali, alebo ho tam proste vôbec nemáte a tak kávovar si myslí, že dostáva vodu, ktorá je zbavená minerálov, ale v podstate dostáva vodu, ktorá minerály má, no a tak sa oveľa skorej zavápni. Takže, čo sa vlastne potom stane? Máme tu čerpadlo. Toto je čerpadlo, ktoré z tejto nádržky na vodu ťahá vodu, čerpá. Ide to cez ohrievač a zároveň teda toto čerpadlo vytvára vysoký tlak a tú horúcu vodu pretláča cez ten kávový koláč, ktorý sme si tam ukazovali, ktorý potom vlastne tá varná jednotka vyklopí do tej odpadovej misky. No a čo sa deje s týmto čerpadlom, konkrétne s týmto, čo sa stalo? Pokiaľ vlastne je ten systém zavápnený, niektoré rúrky, vidíte napríklad táto je celkom tenká, tak sa nedostáva do tohto čerpadla voda, čerpadlo ide na prázdno a keď ide na prázdno, tak ho buď poškodíte, zoderiete niektoré časti a potom už vám nefunguje ako by malo, takže nevytvorí ten požadovaný tlak, ktorý by mal vytvoriť, alebo ho zadriete. Veľmi jednoduché, vypadá to takto veľmi jednoducho, pokiaľ ho chcete vymeniť, rozoberáte dosť veľkú časť stroja alebo ho dáte do servisu. Stojí vás to zbytočne veľa peňazí. To je vlastne to, keď ignorujete a neskoro odvápňujete. Čo sa týka filtra. Ja už som mal predtým nejaké videá, že či používať alebo nepoužívať filter. Tieto kávovary sú stavané na to, že ten filter používať nemusíte a žiadny servis vám nezručí záruku za to, že ho nepoužívate. Ale v menu musíte, ak ho nepoužívate, musíte zadať, že ho nepoužívate a vtedy ten kávovar presne vie podľa tvrdosti vody, ktorú by ste mali zadať a pokiaľ to všetko správne zadáte, tak ten kávovar presne vie, kedy by sa mal odvápniť a vtedy ho treba odvápniť. Pokiaľ vy by ste nechali zapnuté, že je tam filter, ale není tam filter v skutočnosti, tak ten kávovar si myslí, že môže pretiec cez neho, ja neviem, x litrov vody, pri filtri to býva nadstavené 50 litrov alebo 2 mesiace. No ale týchto 50 litrov on si myslí, že tá voda je odvápnená, ale keďže nie je, tak sa vám skorej zavápne. Takže to sa vám stane. Takže preto treba na to dávať pozor, pokiaľ ten filter nepoužívate, tak bude od vás žiadať častejšie odvápnenie, takže moc na tom neušetríte. Sice ten filter nezaplatíte, ale zaplatíte tekutinu, ktorá vám to odvápňuje a plus tam bude ďaleko viacej tých cyklov. Pokiaľ ho používate, tak viete, že to odvápňovanie je minimálne. Raz za veľa mesiacov proste chce odvápniť, čo je úplne akože super. Takisto platí, ako som už povedal, keď za 2 mesiace alebo skorej vás kávovar vyzve filter vymeniť, tak ho proste vymente, lebo samozrejme nejaká drobná rezerva tam je, ale keď ten filter už má
na seba naviazaného veľa tých minerálov, tak už potom nefunguje dobre a už proste čas toho prepúšťa a znova sa vám ten kávovar môže zavapniť. Takže to je, čo sa týka odvapnenia. Ešte tu mám napríklad, že to bude vidno. Toto je ventil, ktorý ešte skorej ako ten drenážnik, ktorý sme si ukazovali. A jeho úlohou je, pokiaľ vy zapnete čerpadlo, chcete urobiť kávu, tak jeho úlohou je konkrétne, aby sa vytvoril ten tlak dostatočný a vtedy, keď sa vytvorí dostatočný tlak, tak až vtedy vlastne pustí tú vodu, aby sa tá káva luhovala správne, ako sa má luhovať. No a vidíte, že ako vypadá od toho vodného kameňa. Tie otvory sú tu ozaj veľmi malinké, takže fakt to treba čistiť vtedy, keď sa to má. Keď nie, tak to dopadne. Takže to je, čo sa týka odvapnenia. Ako som povedal, nechcem ten proces teraz prekázať, lebo je to úplne zbytočné. Tie kávovary vás krásne navigujú, pekne vám povedia, že máte najprv vyskrutkovať filter. Ináč ten filter je veľmi dôležité vyskrutkovať, pokiaľ vy tam nalejete do tej nádobky s vodou odstraňovač vodného kameňa, tak by ste ten filter pravdepodobne poškodili a už by nefungoval. Takže ešte predtým, než tam nalejete ten roztok na odvapnenie, tak musíte filter vybrať, ale na to vás kávovar upozorní. Takže to je asi všetko, čo sa týka toho odvapnenia. Samozrejme tých súčiastok, ktoré sa môžu poškodiť alebo pripchať, je tam ďaleko viacej. No a keď je ten stroj pripchatý, tak niekedy to ani nemusíte spoznať, že vlastne tá káva vám relatívne aj celkom dobre potečie, ale bude mať napríklad horšiu chuť, bude mať napríklad na pene, čo veľmi dobre vidíte. A ja vždy, keď odvapním ten kávovar, tak hneď vidím, že tá pena je tam trochu lepšia, takže ja hneď ako ma kávovar vyzve, tak ho odvapňujem. Takže priatelia, ďakujem za pozornosť a pozrite si aj naše ďalšie video, ktoré bude zamerané na odstránenie kávových usadenín, ktoré je takisto veľmi dôležité.